Boh sa vie o teba postarať aj počas krízy. V prvej kráľov 17 je Izrael uprostred trojapolročného sucha a hladomoru, ale Boh mal pre Eliáša pripravenú skrýšu, luxusnú polpenziu a čerstvú vodu z potoku Karita. Karita bude v posolstve veľmi dôležitá. Keď tento potok vyschol, Boh mal ďalší nečakaný zdroj, lebo Boh nezávisí od okolností. Jozafat uprostred krízy zvolal. Verte v Hospodina a obstojíte. Život je z 10% o tom, čo sa ti deje a z 90% o tom, ako zareaguješ. Pozrime sa spoločne na to, ako Boh zaopatruje počas krízy. Toľko dobrých odoziev, ktoré nám dávate, nás plní vďačnosťou a verím, že aj takto k vám môžem hovoriť veľmi osobne, ako keby ste tu na Tomášikovej 30 boli spolu s nami. Ako Boh zaopatruje počas krízy? Boh zaopatruje každého času a aj počas tejto krízy má svoj spôsob, ako ťa zaopatriť. Ja netvrdím, že mám odpovede na každú detailnú otázku, ktorou, ktorej čeliš vo svojom podnikaní alebo vo svojich financiách, ale chcem ťa uviezť do biblickej etapy krízy, ktorú zažil Eliáš, kedy bolo 3,5 roka sucho na celej krajine. A to bolo pre bezbožnosť Achaba a jeho, jeho bezbožnej manželky Jezábel. A Eliáš ako boží služobník sa ocitá uprostred jednej z najťažších skúšok jeho života. 3,5 roka sucha a zvlášť v tej dobe, kedy industriálna výroba bola v plienkách a hlavne to bola polnohospodárska krajina, alebo farmárčenie bolo kľúčovým zdrojom zaopatrenia, tak si viete predstaviť, že keď 3,5 roka nepršalo, tak nebolo vody, nebolo dostatok pastvín pre dobytok a bol to obrovský hladomor, ktorý prišiel na celý Izrael. A v 17. kapitole od, od verša 2 bude stačiť, ku Eliášovi sa stalo slovo hospodinovo, povediac, odídi odtiaľto, verš 3, 1. kráľov 17. kapitola, verš 3, odíde od a obráca sa na východ a skrysa pri potoku Karite. Víš, Boh má skrýšu pre každého z nás, ako hovorí Žalm 91, že má úkryt hospodinov, alebo úkryt v Bohu, alebo skrýšu hospodinovú, aby sme mohli byť v tvôni všemohúceho. Skrysa pri potoku Karite, ktorý je naproti Jordánu. Keby ste boli v tejto sále, tak sa možno opýtam, koľký z vás poznáte tento príbeh. No, no, že zvinite svoju ruku. Aha, vidím tú ruku, vidím tú ruku, ďakujem. Vidím, že mnohí z vás to poznáte. A ver 4 pokračuje a bude tak, že z potoka budeš piť. A krkavcom, nie poštovým holubom, ale krkavcom som prikázal, aby te tam zaopatrovali potravou. A tak odišiel, učil podľa slova hospodinovo, a odíduc, usadil sa pri potoku Karite, ktorý je naproti Jordánu a krkavci mu donášali chlieb a meso ráno a chlieb a meso večer a z potoka pil. Eliáš sa dostal do tejto situácie bez toho, že by ju zapríčinil. Eliáš bol spravodlivý muž, Eliáš bol človek, ktorý chodil s Bohom, ale ocitol sa uprostred krízy, ktorá padla na celý národ a v tomto čase to bolo pre bezbožnosť, ktorá bola vo vedení toho národa. Či je táto pandémia akýmsi božím súdom, to je na inú tému. Dosť na tom, že, že samozrejme tento svet leží vo zlom a, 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 a dejú sa veci aj v tomto svete, ktoré, ktoré by sme si nevyvolili a nemusíme byť toho autorom alebo príčinou. Dosť na tom, že sme uprostred tohto sveta. Ocitáme sa uprostred kríz, aj za ktoré sami nemôžeme. Ale uprostred akejkoľvek krízy Boh má zaopatrenie pre nás. Až sem počujem vaše amen. Boh má zaopatrenie pre nás, nech sa ocitneme v akejkoľvek situácii. Čítal som jeden príbeh o, o požiari, ktorý nastal v takej... Počítačovej firme zachvátil ich celkom veľké skládavé priestory a uh, myslím, že okolo 5 hasičských vozov prišlo so sirenami a so všetkým, čo mali a, a hasili, ako len vládali. Ale nepodarilo sa im to uhasiť, tak ešte volali pomoc z ďalšieho okresu. A to bol, to bol okres, kde mali veľmi malú požiarnú stanicu, mali malý rozpočet a, a staré hasičské auto. Ale samozrejme, chlapi ponaskakovali a šinuli to, ako sa len dalo. Každá minúta rozhoduje pri takýchto udalostiach. A ako sa blížili k tej horiacej mase, tak išli takou rýchlosťou, že, že vrazili do vnútra tých priestorov a prerazili stenu a ocitli sa uprostred toho epicentra toho požiaru. A tak už nevedeli čo, tak samozrejme povyskakovali závod, nasadili všetky hadice a, a predstavte si, že práve oni za niekoľko desiatok minút dokázali uhasiť ten oheň, ten požiar, lebo sa dostali do epicentra. A na druhý deň ten riaditeľ v spoločnosti bol tak vďačný, že im vypísal pred televíznymi kamerami šek na 10 tisíc dolárov, že z takéhoto okresu nejakého zapadákova so starým autom a predsa urobili viac ako tých 5 moderných hasičských aut, ktoré boli vzdialené, alebo teda hasili to zvonku, ale nie znútra. A reportéri sa pýtali toho vedúceho hasičského zboru, na čo použijete tých 10 tisíc dolárov? A on povedal, tak v prvom rade ich použijem na to, aby som nakúpil nové brzdy. <laughs> pretože oni sa dostali do toho epicentra, nie preto, že by boli takí horliví, ale preto, že šinuli, ako vládali a zabrzdili, lenže brzdy boli staré a tak ich hasické auto si to namierilo cez stenu a priamo do epicentra a už keď tam boli, tak si to pán Boh použil na to, aby znútra uhasili ten požiar. Aj my sa môžeme dostať do situácií, ktoré sme si nevybrali, tak ako Eliáš sa dostal do tohto hladomoru nie pre vlastné hriechy, nie pre vlastnú nepozornosť, ale bola to situácia, ktorá napadla celý národ a Eliáš sa ocitol uprostred krízy, ale kríza sa nedostala do neho. A to je niečo, čo chcem povedať ja vám, že že je v poriadku, ak loď pláva na vode. Problémom je, keď voda sa dostane do loďky. Môže byť kríza okolo nás a pandémie a rôzne neistoty budú zachvacovať národy sveta v posledných časoch viac a viac. Ale nedovolme, aby sa tá kríza dostala do nášho vnútorného systému. A keď už sme sa dostali do epicentra, tak poďme vybrať všetky svoje duchovné nástroje, ktoré máme, aby sme pomáhali hasiť. Nikdy nepoznáš skutočnú kvalitu svojej viery, až dokiaľ nebude preskúšaná ohňom. Janka, daj tam túto prehlásenie, nech to majú aj na obrazovkách. Nikdy nepoznáš skutočnú kvalitu svojej viery, až dokiaľ nebude preskúšaná ohňom. Eliáš sa ocitol uprostred krízy. Tri a pol roka bolo sucho na celej krajine, ale Boh mal pre ňo pripravené fantastické zaopatrenie. Boh mal pre ňo pripravené miesto pri karite z kríšu, kde ho nenašli žiadny noh schledí, žiadny zbrojnoši a chaba aj keď ho dali vyhľadať po celej krajine, ale Boh ho schoval vo svojich rukách, vo svojich dlaniach pri, pri potoku Karite a donášal mu, donášal mu polpenziu. Polpenziu, kedy čítame, že krkavce mu donášali chlieb a meso ráno a chlieb a meso večer a z potoka pil. A bolo to možno all inclusive, ale na ten čas... Mať takúto polpenziu bolo samozrejme luxusom. A mám dneska tri hlavné myšlienky, alebo teda mám ich viac, ale sú tri hlavné. Tá prvá je, uprostred krízy dôveruj Bohu. Uprostred krízy dôveruj Bohu. Čak Svindol povedal, život je z desiatich percent o tom, čo sa ti deje ale až z 90% o tom, ako na to zareaguješ. My si myslíme, že je to naopak. Že je to o tom, čo sa nám deje z 90% a že nám zostáva len 10% na našu reakciu. Ale myslím si, že tento autor má pravdu, že život je z 90% tá suma kvality, ktorú dnes žiješ vo vzťahoch, vo financiách. Tá suma kvality, ktorú dnes žiješ vo svojom vnútornom živote, je oveľa viacej závislá od tvojich reakcií na to, čo sa ti stalo, než od toho, čo sa ti stalo. Lebo to, čo sa ti deje, tvorí len 10 koláča. To, ako na to reaguješ, tvorí 90 toho koláča. Keď sa do krízy dostal Jozafat, budete poznať druhú paralelnom 20. kapitolu, kedy, kedy veľké tri, štyri armády obkolesili Júdu a <coughs> Jeruzalem a Jozafat sa bál, Jozafat bol v strachu, Jozafat, tak ako my všetci, môžeme prežívať pocity neistoty, to je absolútne normálne, to nie je, že by si bol zlý kresťan. Môžeme prežívať pocity samoty, izolácie, naša psychika je preťažená. Ako ten škrečok v tom kolečku, snažíme sa vyriešiť to, ako to bude ďalej, ale to, čo som vo štvrtok na biblickej hodine hovoril, zajtra medzi vami vykonám divy. Ale čo s tvojim dnes? A tak tak, tak sa ma aj toto ráno pozbudí, aby si svoje dnes vložil do Božích rúk, aby si svoje dnes dôveroval pánovi, aby si, aby si ako Jozafat, aj keď sa bál, tak je napísané, že obrátil svoju tvár k Bohu. A to je prvá myšlienka, ktorú dnes chcem priniesť cez toto rané posolstvo, aby si sa naučil uprostred krízy dôvorať Bohu, aby si obrátil svoju tvár, hľadať pána. A druhá paralelná 2020, keď kážeme o tomto úžasnom Jozafatovom zápase, častokrát čítame tie verše 3 a ďalej, ale tento verš 20 je, je fantastický. Počúvajte ma, judovci a obyvateľia Jeruzalema. Počúvajte ma, bratislavčania. Počúvajte ma, církevníci. Počúvajte ma, ľudia zo spíša. Počúvajte ma, ľudia, ktorí ste z hladových dolín. Počúvajte ma, ľudia, ktorí ste stratili prácu alebo ste ohrození, že ju stratíte. Počúvajte ma, vy, ktorí máte 20-percentný príjem. 60-percentný príjem. Počúvajte ma, vy, ktorí ste osamotení tak ako Eliáš síce bol zaopatrený, ale bol tam sám ako kôl v plote. A niekedy zápasíme s financiami a niekedy zápasíme so svojou samotou, niekedy zápasíme s myšlienkami, o ktorých sa neodvážime nikomu povedať. Počúvajte ma, judovci a obyvateľi Jeruzalema, verte v hospodina svojho Boha a obstojíte. Uj, halleluja. <sum> Som ako David, keď nebolo, kto by ho pozbudil, tak sa pozbudil hospodinovi. Verte v hospodina, dôverujte, spolíhajte sa na hospodina svojho Boha a obstojíte. Ja mám bázeň ako Boží služobný. Keď pred vás predstupujem, tak, tak hovorím, pane, daj, aby som mohol slúžiť ako z vlády, ktorú dáva Boh a hovoriť slova ako slova Božie. A dnes chcem reprezentovať kráľa kráľov takého, aký je. A hovorí vám, že či je jeho ruka prikrátka na to, aby zachránila, či je nejaká vec nemožná hospodinovi. Verte v hospodina svojho Boha a obstojíte. Verte v jeho prorokov a šťastne sa vám povedie. Verte v jeho slovo, v jeho zasľúbenia a chceš obstáť, budeš musieť dôverovať hospodinu. Aj keď, aj keď prechádza tvoja viera ohňom aj preskúšavaná, aspoň zistíš, akú má skutočnú kvalitu. Možno, že toto by bolo na jedné kázanie, ale predsa Boží duch by mi tak pripomenul, aby som vám to dal. Ak máte papier, pero, alebo si píšete do iPadu, alebo si píšete nobomilu poznámky, nože si vyťahnite a napíšte si Jozafatovú modlitbu v tej druhej, paralepon 20. kapitole, Jozafat nám zanechal vynikajúci návod na modlitbu v čase krízy. Robil tri veci. Vo verši 6 si pripomína, kto je Boh. Hospodine Bože našich otcov, či nie si ty Bohom na nebi? A veď ty panuješ nad všetkými národami, kráľovstvami národov a v tvojej ruke je sila, udatnosť a nie je to nikoho, kto by sa postavil proti tebe. Ak sa nevieš dobre modliť v čase tlaku a krízy, tá prvá vec je, že si pripomínaj, kto Boh je. A keď nevidíš, ako koná jeho ruka, pripomínaj si, kto on je. Po druhé, Jozafat si pripomína víťazstvá minulosti. Verš 7a, prvá časť či si ty a náš Bože nevyhnal obyvateľov tejto zeme spred svojho ľudu Izraela? To ťa pozbudí, keď si budeš pripomínať víťazstva minulosti, ak Boh bol verný včera, bude verný aj dnes a bude verný aj zajtra. A po tretie, vo verši 9 si Jozafat pripomína jeho zaslúbenia. Hovorí, keby prišlo na nás zlé, meč súdu, mor, a hlad. Ako relevantne znejú tieto slova dnes. A keby sme sa postavili pred týmto domom a pred tebou, pretože je tvoje meno v tomto dome, v dome hospodinovom alebo v dome modlitby tvojej domácnosti. A keby sme kričali k tebe zo svojej úzkosti, vyslyšíš a zachrániš. To sú tri veci, ktoré môžeš spraviť ako recept na modlitbu v čase, tlaku a krízy, pripomínať si, kto je Boh, pripomínať si minulé víťazstva a pripomínať si jeho zaslúbenia. A Boh to spraví znova. Boh sa znova oslávi, vyslyší a zachrání. Priatelia, práve teraz je čas veriť Bohu. Práve teraz je čas, aby si znova zakotvil svoj život do Božieho slova, lebo len vtedy obstojíš, ak budeš veriť v hospodina. Boh si pre Eliáša pripravil skrýšu a špeciálnu starostlivosť pri potoku Karita a krkavce, ktoré mu donášali ráno i večer čerstvé meso a chlieb. Krkavce. Ako som povedal na začiatku, keby to boli aspoň poštové holuby. Ale krkavce, tie nečisté zvieratá podľa židovstva. A Boh si ich radosne použil na to. Boh si môže použiť kohokoľvek na to, aby sa, zaop, aby sa zaopatril tvoj život. Ak bol niekedy čas na to, aby sme verili, že Boh je stále nadprirodzený Boh, tak je to práve teraz. Tak je to práve teraz. Ja netvrdím, že, že máš len, len mlieť prstami a nerobiť nič a spoliať sa na akúsi imaginárnu, fiktívnu Božiu pomoc. Nie? Rozvíjaj svoje dary talenty, rozvíjaj svoje zručnosti. Ak máš trochu viac času, zober si nejaký kurz, a rozvíjaj sa v jazykoch, Rozvíjaj sa v hudbe, ak máš talent na hudbu, skladaj piesne, ak máš taký dar. Urob čo najlepšie, aby si zveladil svoje dary a talenty, ale nezabúdaj na nadprirodzeného Boha, ktorý je pripravený ťa skryť pri potoku Karita. Čerstvá voda z potoku Karita. Viete, čo znamená Karita? Karita znamená oddelenie sa. Myslím si, že tento čas Boh nadimenzoval pre církev, aby sme sa oddelili pre ňo. Tá čerstvá voda môže zastupovať nielen finančné, fyzické zaopatrenie pre naše telo, ale verím, že môže zastupovať aj, aj čerstvú vodu, pramenitú vodu svätého Ducha. Aby sme nebrali tú vodu z dopukaných cisterien tohto sveta. Aby sme nečerpali kálnu a špinavú vodu. Ale my, bratia a sestry, tak ako Eliáš, máme právo pristúpiť ku bistrindej vode karity, čo je oddelenie sa, zasvetenie sa pre Hospodina. Keď je naokolo všade sucho, my máme k dispozícii čistú vodu z božích cisterien. Myslím si, že... Boh nás vedie aj k tomu, aby sme zažívali viac a viac Božiu prítomnosť v našich rodinách. Teraz, keď sa nemôžeme stretávať tu v cirkvi, tak ako sme zvyknutí a načerpávať v nedelu, načerpávať na domácich skupinách, načerpávať na beta kurze, tak je dôležité, aby sme sa naučili dobre spravovať Božiu prítomnosť v našich rodinách tak ako Izraeliti v Egypte prečkali tie rany po svojich pokoleniach, po svojich rodinách. Myslím, že je to Exodus 12, verš 14. Tak aj my dnes vo svojich rodinách potrebujeme prežívať Božiu prítomnosť, načerpať z tej čistej vody, lebo keď prejde táto kríza, nech je církev tak silná a tak slávna a tak pomazaná, a tak vytučená od Hospodina, ako ešte nikdy doteraz. Aby keď výjdeme zo svojich skríž, aby sme potom mohli prinášať tú čerstvú vodu do miest a národov sveta. V prvej paralelponom v 13. kapitole čítame ten slávny príbeh pre niektorých z vás o obed Edomovi. Vo verši 13 až 14 noželistujte, nech vás počujem, ako, ako šuštia vaše strany. Prvá paralipomenon 13, verše 13 a 14. Máte pomocku na našem, našom plátne, ale nenechajte len nás, aby sme vás viedli do písem sami, kopte. Tento príbeh nájdete aj v, teraz rýchlo neviem, či je to prvá Samuelova 6 alebo druhá Samuelova 6, pozrite, je to skoro totožne, ale ja som si ho vybral z prvej paralipomenon 13. Verše 13 a 14. Preto neuchýlil Dávid truhli k sebe, aby bolo dopravené do mesta Dávidovho, lebo tam ten úza sa, sa dotkol tej truhly nelegitímnym spôsobom a, a zomrela zomrel a prišiel obrovský strach na Izraela. A Dávid spôsobil to, aby sa uhla tá truhla do domu obed Edoma Gitianského. Sú so ľudia, ktorí, ktorí, to vykladajú tak, že Gitianský znamená, že musel byť filištíncom to neviem úplne verifikovať, ale, ale chcem tým povedať, že, že Boh chce prísť do domu každého z vás. Lebo čítame, že a tak bývala truhla Božia s domom obed Edoma v jeho dome tri mesiace. Možno, možno, sú, možno sú pred nami tri mesiace. Jeden mesiac máme za sebou, kedy sme vo svojich rodinách. Tiež by Boh skrátil ten čas na čo najmenej, ale... ale sú pred nami týždne a mesiace, kedy tráveme viac času v rodinách a ja vás chcem pozbudiť, aby ste trúhlu hospodinovu dobre spravovali vo svojich rodinách. Lebo hospodin požehnal dom, obed, edoma i všetko, čo bolo jeho pre trúhlu hospodinovu. Dajte Bohu tieto tri mesiace. Obrazne hovorím aby ste mohli prežívať tú Božiu slávu a Božiu prítomnosť vo svojich domácnostiach, lebo Boh je pripravený približiť sa ku každému jednému z nás, aj keby si bol gyťanský, aj keby si ako keby nepatril do toho kňažského levického, vyvoleného rodu, aj keby si nebol ten klasický uctievač. Niekto tvrdil, že obed Edom sa dá preložiť ako uctievač, je to sluha Edomov, ale že sa to dá vykladať ako uctievač. Verím, že Boh dnes hľadá uctievačov. To je inzerát, ktorý Boh zanekal v Biblii. Ján 4. kapitola, myslím, že je to verš 22, to nemám v poznámkach, kde, kde, je napísané, že Boh hľadá modlitebníkov. Wow. Boh hľadá uctievače, hovorí iný preklad. Boh hľadá tých, ktorí by ho uctievali v duchu a v pravde. Boh nehľadá apoštolov, Boh nehľadá prorokov, Janka, pozri mi to, je to Ján 4. kapitola určite od verša 22 do verša 24. Tam to musí byť. Boh, boh hľadá, priatelia, Boh má potrebu, ktorú len tie ja môžeme naplniť. Inzerát, ktorý Boh zanechal v Biblii, je hľadá uctievačov, Značka, milujem ťa. Ján 4. kapitola. Boh hľadá modlitebníkov, ktorí by sa mu tak modlili v duchu a v pravde. A tak ty môžeš byť odpovedou na túto Božiu potrebu. Boh hľadá modlitebníkov, Boh hľadá úctievačov. A po troch mesiacoch, ako tento obed Edom gitianský dobre spravoval trúlu hospodinovú vo svojom dome, čítame, že Boh požehnal dom obed Edoma i všetko, čo mal. Haleluja. Boh požehnal jeho dom, Boh požehnal jeho rodinu a Boh požehnal všetko, čo obed Edom mal. Tuto máte ten verš. Ide hodina aj teraz, keď praví modlitevníci, praví úctievači, hovorí Nýpekat, budú sa modliť, budú úctievať Otca v duchu a v pravde, lebo Otec hľadá takých modličevníkov, hľada takých uctievačov, ktorí by som takto modlili. Aj dnes Boh prehľadáva, či nájde obed Edomov. Keď, ho, keď Dávid tú truhlu odmietol, keď Dávid sa zlakol, a Boh povedal, mám tu nejakého obed Edoma, mám tu nejakého Božieho sluhu, mám tu nejakého uctievača, mám niekoho, kto príjme moju slávu a moju prítomnosť do svojej vlastnej domácnosti. A obed Edom s roztrasenými kolenami nevedia, čo ho čaká, lebo tá truhla sa zdala, že zabíjala, tak zobral tú Božiu truhlu do svojej domácnosti a ten za dňom, týždeň za týždňom sa nestačil čudovať. Ako Boh začal žehnať jeho deťom. Ako začali excelovať v škole. Možno, že roky nemohli byť, nemohli otehotnieť a možno mali túžbu. A zrazu manželka bola tehotná, dovolte mi to čítať a kázať takto vo video dobe 21. storočia, lebo je napísané, že Boh požehnal dome domov. Nech Boh požehná tvoju domácnosť počas týchto mesiacov karantény, limitácie, obmedzení. Chráň si Božiu zmluvu. Boh nielen požehnal jeho dom, ale i všetko, čo bolo jeho. Možno obed Edom podnikal a jeho biznis začal prosperovať, lebo bola trúhla hospodinová v jeho dome. Teraz sa náš život presúva do našich rodín viac ako kedykoľvek predtým. A možno by to malo znamenať, že to je idílka, že v našich rodinách všetko bude dokonalé. Ale kto z vás tam, kde ste, zdvihne ruku ako svedectvo, že to dokonalé nie je? Možno, možno vieš, vieš o niečom, čo sa volá ponorková choroba, možno práve preto, že ani neviete spolu dobre komunikovať. Tak vás Boh chce učiť. Možno máš introverta, extroverta doma. Častokrát protiklady sa priťahujú. A to, čo vás fascinovalo, jedne na druhom, keď ste spolu chodili, tak vás možno po desiatich rokoch mážalstva začína poriadne iritovať. Joyce Myrava hovorí, keď mala tínedžerov, svojich synov, tak každé ráno bola v komórke a modlievala sa niekedy hodinu. A po pár mesiacoch sa tínedžeri stiažovali, hovorí, mama, prečo nie si ako bežné mami, ktoré nám pripravia ranejky a ty tam musíš chodiť do komórky. Ona povedala, miláčkovia, drahúškovia, cereálie si viete na misky a mlieko zaliať viete, ale buďte vďační Bohu za to, že vaša mama trávi hodinu s Bohom v jeho komórke, lebo potom celý deň máte lepšiu mamu. Myslím si, že to nie je len o akejsi duchovnosti alebo snahe urobiť si čiarku u Boha, je to o tom, že keď trávime čas v jeho prítomnosti, tak všetko je zrazu inak. Jeho požehnanie, jeho ruka je na našom dome. Jeho ruka je na všetkom, čo máme. Jeho ruka je na našich vzťahoch. Vychádzame zo svojich komórok v lepšom stave, než ako sme do nich vošli. Lebo Božia prítomnosť nás premieňa znútra. A keď sa to dozvedel Dávid, po tých troch mesiacoch, možno poslal špehov, vyzvedáčov a zistil, vrátili sa späť a povedali, Dávid, kráľ. neuverili by si, všetko kvitne v dome, obed je doma, všetko sa mu darí, na čo položí svoju ruku. A Dávid si povedal, to bude isto, iste pre zmluvu. To bude isto, iste pre archu zmluvy, ktorú má vo svojom dome. A tak čítame v 1. parálepónu 16, vo veršoch 5, A potom 37-38, preto... Kdeže to je napísané? Nájdete, kde je napísané, že Dávid sa rozhodol presťahovať trúlu hospodinovú späť do Božieho chrámu. Kedy sa ju rozhodol presťahovať späť do Jeruzalema, lebo si povedal, to, tá trúhla prináša požehnanie. A potom... Dávid sa radoval veľmi, potom to prenášali správnym spôsobom, tak ako bolo podľa Levitov, podľa kniažského zákona. A prišla s veľkou radosťou späť do domu hospodinovho. Všetci sa radovali až na obed Edoma, ktorý zrazu stratil tú Božiu blízkosť. A preto čítame v prvej paralepojom 16. kapitole, dúfam, že správne mám referencie, verše 37 a 38 čítame, že nakoniec obed Edom svetoslúžil pred truhlou ustavične. Amen, tamto je. Svetoslúžil pred truhlou ustavične podľa toho, čo v ktorý deň bolo treba. Aj obed Edoma a ich bratov 68. Obed Edom tam presťahoval celé svoje príbuzenstvo. Sú vykladači, ktorí sa pýtajú, či to boli ten istý obed Edom, ja myslím, že áno, lebo čítame, že tento obed Edom dovolil presťahovať tú truhlu späť do Jeruzalema a obed Edom, bratia a sestry, ak si raz naviknete na Božiu prítomnosť, už viac bez nej nedokážete žiť. A obed Edom sa presťahoval do Jeruzalema, aby svetoslúžil pred truhlou ustavične. A vzal tam aj 68 príbuzných. A keď sa vrátime k tomu Eliášovi, to prvé je, nájdi skríšu pri potoku Karite. Daj nech je Boh znova v centre. Boh nie je len Bohom nedele, Boh je aj Bohom pondelku. Boh nie je Bohom iba rána, Boh je Bohom aj večera. Boh nie je Bohom iba na výšinách, ale Boh je Bohom aj Bohom údolí, Boh, boh chce byť Bohom, keď ti je ťažko a Boh chce byť Bohom, keď sa raduješ. Boh, boh chce byť Bohom, keď si chorý. Boh chce byť Bohom, keď si zdravý. Boh chce byť Bohom, keď je tlak v tvojom živote a Boh chce byť tvojim Bohom, aj keď, aj keď máš víťazstvo vo svojom živote. Boh je Bohom údolí, Boh je Bohom vrchov. Boh by mal byť tvojim zdrojom. Eliáš si užíval v skríši hospodinové pri potoku Karita. Eliáš mal pulpenziu, luxus uprostred sucha. Ale potom karita vyschla. Môžete vrátiť do prvej kráľov 17. kapitole, čítame, po nejakom čase aj potok karita vyschol. A ja mám v mojich poznámkach, že au! Bože, kde si? Vyskol mi zdroj. Ak bola moja prvá myšlienka uprostred krízy dôvoruj Bohu, moja druhá myšlienka je, že tvoj zdroj je Boh. Nie je to karita, v prvom rade to nie je tvoje zamestnanie, tvoj zamestnávateľ, Boh by mal byť tvoj zdroj. Je možné, že Boh nás chce v tomto období naučiť, že má iné zdroje, než tie, na ktoré sme si navykli. Boh by mal byť tvoj ultimátny, primár, primárny zdroj. V Genezi 17. kapitole vo verši 1 čítame o Abramovi a o Sáraj. A tu sa nachádzajú v čase, kedy už 24, sú ne, 24 rokov sú neplodní. Mali Bože zaslúbenie, ale zostávajú neplodní. Dovolte mi zacitovať tento prvý verš v 17. kapitole 1. Mojžišovej keď Abram dosiahol vek 99 rokov. Z Botekovo prekladu čítam. Zjavil sa mu Jahve a povedal mu, ja som El Shaddai. Kráčaj v mojej prítomnosti a buď dokonalý. Buď bezúhonný. Abram už čakal príliš dlho. Jeho vek bol dávno za hranicou toho, čo je možné na to, aby muž bol plodný. Nehovoriac o manželke, Biblia dokonca hovorí, že nehľadel, radšej ani nepozeral na umrtvenie života Sári. Tá bola dávno za vekom, kedy mohla otehotneť nie to ešte donosiť bábetko. A keď mal 99 rokov, zjavil sa mu Jahve a povedal, ja som El Shaddai. Ty len kráčaj v mojej prítomnosti a buď bezúhonný. El Shaddai znamená silný Boh všemohúci alebo ten, ktorý je viacej ako dostatočný. A keď sa mu zjavil ako El Shaddai, tak mu zmenil meno z Abraham na Abraham. A Abraham znamená vysoký otec Abraham, otec mnohých národov. Dokonca hovorí v minulom čase, lebo som ťa učinil otcom mnohých národov ešte v čase, kedy bol iba vysokým otcom. A teraz počúvaj. Miera našej plodnosti je úzko spojená s tým, ako Boha vidíme. Ak chceš zakričať haleluja, môžeš tak robiť. Miera našej plodnosti, hojnosti, miera toho, nakoľko môžeme donášať ovoci pre Božie kráľovstvo, je veľmi úzko spojená s tým, Aké meno Božie poznáme? Ako Boha vidíme? Boh sa zjavuje do neplodnosti Abramovej ako El Shaddaj. Hovorí, hovorí, Abram, si, si v čase sucha, si v čase neplodnosti, ale ja som El Shaddai. Ja som silný Boh, všemohúci. Jeden preklad toho mena El Shaddai sa dá povedať ako, ako matka mnohých prs. Boh má, boh má viac ako dosť, Boh má zdroje, o ktorých netušíš a Boh ťa nikdy nenechá nezaopatreného. Len, len miera, ktorou ty vidíš Boha, je miera, ktorou Boh môže roztiahnuť hranice tvojho vplyvu. A Boh hovorí, ak ma vidíš ako El Shaddaya, ja ťa vidím ako Abraháma. Už viac nie si iba ojedineli Abraham, požehnaný muž, ale budeš otcom mnohých národov. Boh vidí, boh vidí za hranicu toho, čo sa vidí. Keď boli Jakob a Ezau v, v lone matky, tak, tak, tak Boh je povedal, sú dva národy v tvojom vnútri. Ó oh, haleluja, bratia a sestry. Boh, vidí, boh, vidí, boh videl národy v nemluvniatka, ktoré ešte ani len nevyšli z lona. Boh vidí dopredu, čo z nás bude. Len potrebujeme zažívať jeho prítomnosť, byť bezúhony a spoznávať ho ako El Shaddaja a Boh nám bude rozťávať hranice nášho vplyvu. Prv ako počneš Izáka, potrebuješ vidieť Boha ako El Shaddaja. Tento požiar sme si nežiadali. Naše brzdy možno nefungovali dobre a vleteli sme priamo do epicentra. A Boh pre nás predsa pripravil zaopatrenie v zemi hladu. Dávno predtým, ako hlad v tej zemi vypukol. Keď vyschnú všetky zdroje, Boh má pre teba svoju karitu. A keď vyschne karita, tak Boh stále neskončil. A tá tretia myšlienka dnešného rána je štedrosť. Povedzte štedrosť. Povedzte dávanie. Boh Eliáša zaviedol k vdove zo Sarepty, prvá kráľov 17. kapitola, verš 13. Poznáte ten príbeh, keď vyschla karita, Boh ho posiela do Sidonu, do toho najmenej pravdepodobného miesta, aby ho zaopatrvala vdova, ktorá bola na pokraji zrútenia. Vdova, ktorá už nemala skoro nič, mala posledný kúsok oleja, posledný kúsok vody a povedala, toto spravím sebe i svojmu synovi a potom zomrieme. A Eliáš prichádza a hovorí, dobre, sprav čo chceš, ale verš 13, učiň, ako si riekla, len najprv sprav mne. <laughs> najprv sprav mne z toho nejaký malý podpopolník a dones mi sem von a sebe a svojmu syna vyspravíš potom. To bol škandál. Vďačná téma pre bulvár prorok prichádza k vdove, ktorá je na pokraji smrti a hovorí, drá sestra, všetko v poriadku. Urob tak, ako si riekla. Navar z toho posledné, ale prosím ťa, prvému dáš mne. Toho, toho, by sa, toho, by sa, chytil nový čas. Toho by sa chytil bulvár. Plus 7 dní by malo dvoj stranu o tom. Ale Boh nám tu ukazuje dôležitý princíp. Cesta z nedostatku začína dávaním. Bratia sestry, neúnavne konajme dobro. Galatianom 6.9, toto poznáte. Ale z tohto prekladu to, to, to znie fascinujúce, myslím, že ekumenický. Neúnavne konajme dobro, lebo ak neochabneme, v určenom čase budeme žať. Nádej pre každého dodáva, ak vytrváme, čaká nás slávna žatva. Konajme dobro, neunavne. A potom verš 10 hovorí, že najmä tým, ktorí sú zviery, najmä domácim Božím, naš, našim rodinám, bratom a sestram, ale nezabúdajme na chudobných, nezabúdajme na núdznych. Konajme dobro v tomto čase. Buďme štedrí k ľuďom okolo nás. Nedovolme, aby táto kríza zahatala ten, ten kohútik, to potrubie štedrosti a vďačnosti, ktorú máme voči Pánovi. Lebo veľa toho nám chýba v tomto čase, ale vďaka Pánovi za to, čo máme. Možno máš strechu nad hlavou, možno, možno máš pizzu, ktorú ti prinášajú v piatky, koláče, ktoré ti niekto napiekol, aká radosť, že niekto na teba myslel, niekto zo svojho egoizmu, zo svojej vlastnej bolesti, tak ako tá vdova. Možno sám nemá dosť, ale vyšiel z tej komfortnej zóny a rozmýšľal o tebe, aká vďačnosť by mohla naplniť tvoje srdce. Myslím si, že skutočné štedré srdcia sú, sú srdcia, ktoré sú naplnené vďačnosťou. Karl Gustav Severin k nám chodieval a zda okrem posledného roku, od roku 1998 alebo 9, každý rok, na konferencii a mohol som vidieť, ako Boh formuje tohto generála viery našich čias. Dneska neviem, či má 65, 67 rokov. Už je na dôchodku. On to nazýva tak, že konečne spomalil na 100%. A precestoval možno 70 krajín sveta s a, a, a lietal na aeroflotoch. V 90. rokoch, alebo aj v 80. rokoch, kde on hovoril, že Aeroflot boli v tak zlom stave, že, že tam sa netlieskalo, keď sa podarí pristáť, tak ako býva zvykom. Tam sa tlieskalo, keď sa podarilo zdvihnúť lietadlo. Precestoval celé hodiny vo vlakoch, pre, prespával v hoteloch, kde boli šváby. Jedával také jedlá v takých hotelíkoch, že, že sa modlieval tak ako my sa modlíme poďakovanie za to jedlo, tak on sa modlíval, kill them all. <laughs> aby všetko, čo tam pláva a nemá, aby sa Boh postaral, aby mu to neublížilo. A videl som ako tento človek, pionier, apoštol, ostrý človek, ktorý mu musel mať priekopnického ducha, ktorý musel mať apoštolského ducha. Častokrát kázali národom, častokrát konfrontovali lídrov národov. A videl som, ako prechádza rok za rokom a a zostáva ostrie apoštola, zostáva ostrie priekopníka, ale zároveň srdce je naplnené viac a viac vďačnosťou za ľudí, ktorí sú okolo neho. Keď začíname, tak, tak sme ľudia, ktorí sa musia, musia obstáť, aj keď sme osamotení. My služobníci, možno vy zažívate zápasy, tlaky, ale aj my máme svoje boje, kedy veľmi, veľmi náročne, s kým to mám vzdielať. Samozrejme, mám vďaka pánovi aj v našom hnutí, skvelých ľudí, s ktorými to môžem vzdielať, ale, ale častokrát sú veci, ktoré nemáš komu povedať, ale Boh je najlepším poslucháčom. O tom som kázal minulú nedelu, kedy Kleofáš tým učeníkom vyrozprávali svoj príbeh Ježišovi a Ježiš načúval, nenájdeš lepšieho poslucháča ako Ježiš Kristus. On ťa nebude prerušovať. Vypočuje tvoj príbeh. Ale, ale sledoval som ako, ako z tohto neotesaného diamantu Boh zanecháva istú priekopníckú odvahu. Ale zároveň, ako zrel v pánovi, tak jeho srdce bolo mekšie a mekšie. Jeho ocko zomrel na srdcovú nemoc, kedy mal 55-54 rokov. A Karl Gustav, keďže lietal tak veľa, ako evangelista, ako apoštolský služobník, tak práve tou zmenou výšok, altitudes, tak to srdiečko dostávalo zabrať viac a viac a, a presne v tom veku nejakých 55-57 rokov, presne ako Ocko, a práve letel niekde, dostal takú, Neviem to presne definovať, nemám tu našu pani doktorku, že by som to konzultoval s ňou, ale dostal čiastočný infrag alebo niečo podobné a rýchlo ho doniesli do nemocnice a, a ešte bol nejak na poli privedomý a ten lekár sa na ne usmial a povedal, keby ste prišli o 5 minút neskôr, už vás nikto nezachrání. Ale nebojte sa, ja som expertom na tieto operácie. A do pol hodiny ho zoperoval nejakú chlopňu alebo niečo tam otvorili a zachránil mu život. A potom niekde na svojich sociálnych sieťach alebo na svojich Whatsappoch alebo kdekoľvek mal celé mesiace len jedno, jeden status. Tak, Jezus. Ďakujem ti, Ježiš. Lebo keď prejdeš ťažkou dobou, keď, keď, ťa Boh prevedie, niečo sa v tebe zlomí. Buď, buď, svet niečo zlomí, buď hriech niečo zlomí, buď horkosť niečo zlomí. A staneš sa utiahnutým, tvrdým, mizantropom, ktorému bude vadiť každý človek, ktorý je plný radosti. Každý človek, ktorý má svedectvo, lebo ty si povieš, a čo ja? Alebo tým prejdeš dobre. A staneš sa zlomeným človekom od Boha. Človekom, ktorý má vďačné srdce. A z vďačného srdca prúdi veľmi ľahko štedrosť. Vieš čo mne pomáha v dávaní? Pomáha mi v dávaní to, že, že všetko, čo mám, je Božie. Či je to môj čas, talenty, financie. Boh je autorom toho všetkého. A ak dávam, tak nedávam zo svojho. Dávam z toho, čo mi on zveril. Môžeš dávať bez toho, že by si miloval. Ale nemôžeš milovať bez toho, že by si dával. Sú ľudia, ktorí dávajú, ale dávajú a je to ako dotyk chladného hranolu. Dávajú, ale necítiš nič ale nie je možné milovať a nedávať ak skutočne miluješ ak tvoje srdce je vďačné a tvoje srdce je zamilované do hospodina a tvoje srdce je zlomené pánom tak budeš konať neúnavne dobre budeš konať neúnavne dobro budeš neúnavne pomáhať nezlenivieš lebo tvoje srdce je naplnené vďačnosťou najprv správu mne povedal Eliáš tej vdove. A potom čítajte doma ten koniec príbehu. Galeta múky sa neminula, olej sa neminula, Boh ju nadprírodzene požehnal, pretože zasiala do života proroka Božieho. Zasiala do domu Božieho. Zasiala do života iného človeka. Pán Ježiš povedal, dávajte a bude vám dané. Nepovedal, dávajte, aby vám bolo dané. Povedal, dávajte a bude vám dané dávajme, lebo je to správne. Dávajme, lebo to káže Kristus. Dávajme, lebo je blahoslavenejšie dávať ako brať. Nezabúdajme na dobročinnosť. Nezabúdajme na slabých okolo nás, uprostred nášho vlastného hladu, uprostred našej vlastnej skúšky. Buďme ako táto žena zo Sarepty, ako táto vdova, ktorá siala v čase hladu a našla, slovami, Genesis 26, že sa jej toho roku urodilo sto násobne. Našla, že galeta múky sa nadprirodzene neminula. A vedľajším produktom nášho dávania je Božie zaopatrenie. Dávajte a bude vám dané. Mieru dobrú, natlačenú, natrasenú a vrchovatú vám dajú. Do vášho lona, lebo akou mierou vymeriate, takou mierou bude namerané aj vám. Lukáš 6, 38. Nenechajte sa odradiť v sebe v tomto čase. Nenechajte sa odra odradiť od dávania v tomto čase. Nech, nech církev kvitne, nech, nech, je nech je známe o Božom ľude, že tam je skutočná, autentická, nefalšovaná Božia láska, lebo nemôžeš milovať bez toho, aby si dával. A Boží duch ťa povedie. Dávajte a bude vám dané. Nedávame iba preto, aby nám bolo dané, dávame preto, lebo je to správne. Lebo nás to naplne radosťou. A potom príslovia 11.25, len ako zasľúbenie pre vás. Štedrý človek z ekumenického prekladu. Štedrý človek zbohatne, ak to dáva piť druhému Sám dostane piť. Ó, drahý priateľu, Boh sa o teba postará. Aj tak dávaš z jeho vrecúška. To mi pripomína, ospavdenujem sa, ak ste to už počuli, ale to je tak dobrý príklad na letisku. Človečik išiel, kúpil si vo vrecúšku donaty, preložme to šišky, alebo také malé pečivka, a a sadol si na lavičku, ako čakal na svoj let a, a s radosťou si bral jedno za druhým. A vedľa ňou sedel druhý pánko, ktorý sa tak na ňo jemne usmial, trošku to vrecuško posunul k sebe a zobral si tiež. Teď človek išlo rozhodiť. Povedal si, aká drzosť v dnešnej dome. Tak dal pohľad tomu druhému, keby pohľad zabíjal, tak je mrtvý. Prisunul si vrecuško znova k sebe a dal si s úľubou ďalší kúsok. Ten človečí chvíľku bol ticho, potom sa znova usmial, prisunul vrecuško k sebe a zobral si z neho. V tej chvíli ten človek zhrabol to vrecuško, dal si ho do svojho vnútorného vrecka a povedal, nedá mu nič. A keď sa naloďovali na to lietadlo, tak ako si dával dole kabát, tak, tak si uvedomil, že, že v jednom vrecku má jedno vrecuško a v tom vnútornom má druhé vrecuško. A vtedy mu došlo, že bral z vrecuška, ktoré nebolo jeho, ale z vrecuška, ktoré bolo jeho spolucestujúceho. Ako sa dramaticky mení pohľad, keď si uvedomuje, že vrecuško, z ktorého berieš, nie je tvoje, je jeho. A ak on ťa, vez, ak on ťa vedie, aby si dával z toho vrecuška, Čiže je to veľká vec, aj tak ti požehnal tie donaty, aj tak sú jeho a on dokonca slúbil, že ak to budeš robiť, tak, tak potom takú istú mieru, ak si ty dal dobrú, natlačenú a natrasenú a vrchovatú mieru, keď už dávaš, nedávaj second hand, keď už dávaš, nedávaj s reptaním, nedávaj s tým, aby to všetci videli, nech tvoja ľavica nevie, čo robí tvoja pravica, dávaj dobrú mieru. To sa nehovorí o financiách, prioritne. Tu sa hovorí o postoj dávania. Keď dávaš čas druhému človeku, tak mu to potom dva roky nevytrubuj, že pamätáš, ako som ti dal čas? Rob to nezištne, rob to zo srdca, ktoré je plné vďačnosti s vedomím, z toho vrecuška som dával preto, lebo to vrecuško mi naplnil hospodin. A on ti potom slubuje, že takúto istú mieru dajú do tvojho lona, lebo Štedrý človek zbohatne. Ten, kto dáva, by mal mať menej. Ak chceš dať, musíš mať. Ale ak chceš mať, musíš dať. Štedrý človek zbohatne. Ak to dáva piť druhému, sám dostane piť. Nech, tvoja, nech je tvoje srdce plné vďačnosti. Nedovol kríze, aby zašpuntovala ten zdroj radosti v tvojom vnútri. Nech je trúhla hospodinová v tvojej domácnosti. Tak ako povedal Boh Abramovi, ja som El Shaddai, kráčaj v mojej prítomnosti. Zostávaj v jeho prítomnosti. Zostávaj každé ráno na modlitbe. V Božom slove využij 24 sedmičku, ktorú máme. Som rozmýšľal, či ju znova predložíme. A som si povedal, jasne, že áno. Ľudia, Počúvajte, už piatý týždeň sa modlíme 24-7. Víš, boh, boh, boh dopustil túto krízu, ale táto kríza má aj dobré ovocie. Nemám to pri sebe, ale, ale náš YouTube, naše kázne na, na, na stránke slovoživota.sk, myslím, že náš človek, ktorý to spravuje, nám poslal, že... 300% narastla pozerateľnosť. Nedele sú do jedného dňa pozreté skoro 1800-1900 krát. Nech Bohu za to patrí sláva, ale slovo sa šíri. Nech je tak. Nech sa šíri Božie slovo a nech sa táto sála prvú nedelu, čo sem prídeme, nech praska vo švíkoch a nech odletí strecha, ako budeme chváliť Boha so srdcami plným vďačnosti za to, že sme videli Jeho dobrotu, dôvorujú pánovi uprostred krízy. To je potok karita a zaopatrenie. Boh je tvoj zdroj, keď vyskne karita, keď, keď vyskne zdroj, na ktorý si bol navyknutý. Boh ešte má zdroje, o ktorých netušíš. Nie je to tvoja práca, tvoja výplata, ktorý je tvoj primárny, ultimátny, konečný zdroj. Boh je tvoj konečný zdroj. Keď Abram bol dávno za vekom, kedy mohol mať dieťa, Boh povedal, ale ja som El Shaddai. A do roka Mali Izáka. Čo sa, sa prekáda, budú sa radovať. A po tretie, cesta von z nedostatku je štedrosť. Dávanie. Z vďačného srdca. Dávaj. Ako hovorí kazateľ v 11. kapitole vo verši 6. Z rána rozsývaj svoje semeno. A do večera nenechaj svoju ruku nečinnú. Lebo nevieš. Čo sa vydarí. To, či ono, alebo oboje bude dobré.